príde Fixka k doktorovi a povie mu vypíšete ma, prosím. Priatelia, ahojte! Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Huronky s Peťou a s Kamilou. Kamila, zase si to dala tak bez energie. Ale to vôbec nebolo bez energie. Ja si ušetrím na roztočenie tohto podcastu. Dúfam, lebo už v druhej epizóde už ťa na to upozorňujem. Môžeme to spraviť ešte raz. Šlapni na pedál. Chceš? Ne, dobre to bolo. V hysterickej... V mojej hysterickej fáze to viem dať aj s energiou. Ale v hysterickej časti to bolo moc hysterické. Tu som sa snažila byť profesionálna a mladá pani blondína je opäť nespokojná, takže nechám to na poslucháčoch, nech si to oni už akože mladá pani blondína. Kamaráti, opäť tu nesedíme iba my dve. Máme zasa veľmi zaujímavého hostia. A celkovo sa nenachádzame v štúdiu, ale nahrávame vo veľmi fancy, cool priestoroch. Nahrávame práve v Ózi a našim hosťom je Samo, manažér a nieco ako CEO Ózy, tohto fantastického priestoru. Čau, Samo. Ahojte. Ahoj. Na zdravíčko. Môžeme si... Kým si tu vyštrngáte svojimi drinkmi, ja chcem ešte pozdraviť na začiatku všetkých našich milých fanúšikov, ktorí nám kúpili virtuálnu kávičku, ktorí zachytili na Instagrame túto výzvu a takto sa rozhodli nás podporiť. Veľmi si to vážime. Ahojte všetci šiesti. Všetkých vás vidíme, tešíme sa z týchto virtuálnych kávičiek a určite ich použijeme na rozvoj tohto úžasného kultúrneho podcastu. Peťa, aký si mala slovíčko minule, pamätáš sa? Ja som mala slovíčko vajcožrút. Ty si to naozaj nepamätala, toto legendárne pamätala, slovíčko? Ale práve preto mi to tak, nabiehalo pomalšie, lebo som bola fascinovaná z neho ešte 2 týždne. A moje slovíčko bolo pitoreskný, čiže tí, ktorí ste hádali a uhádli ste tieto dve slovíčka, vyhrávate zlatého blišťáka. Jupí! Už zase! Kamaráti, a týmto sme vás chceli upozorniť, že hráme aj v tejto epizóde, takže nastražte svoje ušká. Bude to náročnejšie ako v minulej. Snáď. Dobre, Samo, tak nachádzame sa v priestore Ózy. Ja ti poviem, aký mám ja s ním zážitok. No poď. Chceš? Poď do toho. Chodila som po tejto ulici na aute a videli sme, ako sa to tu mení, akože tak s časom. A najprv som si myslela, že to je nejaký ako keby vzorový dom nejakého architektonického štúdia. Že veľmi ma to tak akože aj zvonku zaujalo. A bola som zvedavá teda, čo sa tu nachádza. A potom ma teda Peťa uviedla do deja, lebo ona už teda o tom vtedy niečo tušila a aj vedela. Bapriam šípila. Bapriam šípila. Sa povrávalo. A som teda veľmi rada, že ten priestor je otvorený pre verejnosť a ty nám možno vieš teraz na začiatku priblížiť viac, kto sa môže prísť, kedy, čo tu môže robiť, celkovo také nejaké predstavenie toho priestoru. Ono v podstate nebolo si tak ďaleko od pravdy, keď si chodila okolo a videla si, že sa tu niečo deje a teda mala si pocit z toho, že je to nejaká architektonická záležitosť. V podstate na začiatku, aby sme tu nejak tak, som povedal, že uviedli na pravú mieru, tak celý tento objekt vznikol v podstate nejaké myslím, že už je to dáno 2,5 roka dozadu. A v podstate majiteľ Oskar, ktorý mal nejaký sen v hlave, teda takéhoto priestoru, potenciálneho, tak sa rozhodol, že teda ho spraví v Trnave, aj keď mohol sa postaviť. Boli vraj aj iné mesta? Kdekoľvek inde. Prievidze? Sobrance? Neboli možno, Berlín, Rím, Tokio. Ale teda ako keby, že priestor takéhoto charakteru spraviť, by som povedal, že v menšom meste je o to náročnejšie potom, dajme tomu, uživiť. Ale v podstate ten celý priestor dostal nejakú takú vizuálnu identitu po teda konzultácii s architektkou Katkou Vyskupičovou, ktorá celý ten projekt teda mala na starosť, alebo respektíve, ktorá zmotňovala tie predstavy. No ale my sme si tento priestor nevybrali len tak náhodou, ale preto, že sa nám páči a je pekný. Ale my sme si ho vybrali preto, lebo máme z neho taký pocit, že by to mohlo byť aj také miesto pre také kreatívne duše. A aj preto sme sa vlastne ti ozvali, lebo aj vnímame vlastne akcie, ktoré tu robíte, eventy, že by to mohlo byť také
také aj zázemie možno, že pre takých kreatívcov. O tom by si nám čo porozprával? O tom by som vedel niečo. Všeho druhu? O tom by som vedel niečo porozprávať, lebo vyskúšaj. istým spôsobom sa a ja osobne tak v podstate cítim ako kreatívec, respektíve sa snažím vytvárať jednak, ako spomínaš, eventy, alebo respektíve celý ten chod toho objektu, ale nielen toho objektu, ale to všetko, čo tu nejako vytvárame spoločne. A v princípe sme radi za každého jedného človeka, ktorý ako keby prispieje rukou k dielu a ktorý sa dokáže na tom nejako možno ho to dokáže aj jeho motivovať v podstate robiť v takomto priestore, lebo ja som napríklad chodil do školy tu na Zarohom na fakultu masmediálnej komunikácie a nemal som tu možnosť ako keby, že tvoriť nejaké veci v takomto priestore. Chýbalo mi to, že jedna vec je tá nejaká výužba tieto záležitosti, ale v tej reálnej praxi ako boli nejaké miesta v rámci Trnavy, ale hovorím, toto je Amerika proste, hej, na malom priestore. Amerika na Trstinskej. A v podstate ja som sa osobne tu našiel a každý, kto má chuť a chce prispieť nejak k fungovaniu jednak OZY a celého toho projektu, tak je vítaný v podstate, lebo máme tu priestor v princípe pre každého, lebo nie je nič, čo by sme nedokázali nejako vymyslieť a sprocesovať. Takže je to od gastra až po kreatívu, umenia. Čiže ak chcem napríklad zorganizovať nejaký workshop, tak sa viem na vás obrátiť a vy mi vlastne viete ponúknuť váš priestor na to. Presne tak. Vieme ti aj možno nejakú priestor, propagáciu už momentálne, lebo na nej takisto pracujeme, na tom zviditeľnení tej našej značky, aby sa potom možno aj tým začínajúcim kreatívcom vedelo ľahšie odrážať od toho štartu v podstate, takže... Chápem, áno, však na začiatku je veľmi ťažké, že keď si neznámy a potrebuješ sa dostať trošku do povedomia medzi ľudí, čiže OZY ti vie aj s týmto pomôcť. To je ináč super no. myšlienka, budem nad tým aj ja rozmýšľať. Ty si ináč sám povedal, že OZY je priestor, ktorý dáva priestor, čo sa mi veľmi páčilo. A mohol by si povedať napríklad, že aké eventy alebo aké možnosti už tento priestor poskytol pre, dajme tomu, aj začínajúcich nejakých kreatívcov? Ak by som mal začať od začiatku, tak v podstate začali sme nejakými koncertami aj väčšieho charakteru, s nejakými známejšími umelcami, aby sme sa dostali do povedomia tých menších a neznámejších umelcov. A či už to boli rôzne koncerty, aj takých teda, ako sa bavíme, neznámejších alebo začínajúcich umelcov, rôzne teda typy workshopov a napríklad nedávno sme tu mali výstavu v podstate jedného chalana, ktorý došiel s takou, je k tomu aj taký príbeh, ktorý môžem asi povedať, že? Určite, povedz. Tá výstava sa volala, že Ľúbenie potichu. Tak. Aby sme to len tak trošku uviedli. A vlastne chalan Filip Čaňo, ktorý takisto navštevuje teda školu tu na Zarohom, pridal na Instagram príspevok, kde odfotil v podstate priestor a napísal tam niečo v zmysle, že či by mal možnosť tu vystaviť niekedy svoje obrazy, alebo respektíve tak tým, že spravujem nejak sociálne siete aj OZY, tak som odpísal samozrejme, poďme do toho, aj keď sme si pozreli, vôbec sme nevedeli, o čo sa jedná, aký druh výstavy a tak ďalej. A on teda to mal iba tak nejako v zárodku toho, že by niečo také chcel robiť a v princípe nejak tak potom spoločne sme sa dopracovali k tomu, že mal nejakú tému, ktorú vlastne namaloval, mal tu nejakých 5-6 obrazov, ktoré sa tu vystavili. Presne sa mi to teraz spája, za nami tu je obraz, na ktorom je napísané No dream is too big. A toto začalo úplne také, že on len asi nejakú túžbu svoju dal, nie? Na ten Instagram, páčilo by sa, že taký sen, hej? Že... Ako na tom Instagrame vystupoval, by som povedal, že už dlhšiu dobu a má tam nejaký fanklub a nejaký fanbase, s ktorým komunikoval prostredníctvom svojich, by som povedal, skorej textov ako grafik, ale ako keby, že jeho ten sen bol to dostať na tie grafiky, na tie obrazy. Takže sa mu to podarilo a myslím si, že to malo aj celkom úspech a ľudia u nás už predtým vnímali obrazy, lebo máme tu vystavené obrazy v podstate aj iného umelca, alebo teda umelkyne, Mišky Ďurišovej. Každý obraz, ktorý je v tom priestore, je na predaj a sme takým istým spôsobom taká že verejná galéria ich obrazov, kde človek si ho môže pozrieť, ale takisto si ho môže aj kúpiť. Mne sa toto ináč na OZY veľmi páči, lebo teda ja vnímam tento projekt asi od úplného začiatku.
A mne sa toto veľmi páči, že nebola tam len tá ambícia, že mať priestor, v ktorom budú robiť koncerty nejaké veľké kapely známe, ale že práve dať priestor aj mladým začínajúcim umelcom, nie len teda z hudobného sveta, ale aj napríklad z takéhoto, akože z každého druhu. Ale teda viem, že tu mali koncerty aj nejaké mladé trnavské kapely, že? Áno, že aj vlastne takto podporujete tú scénu. Kamaráta, čo mám ešte vlastne zo strany školy, tak majú kapelu Nosebleeds. Tí tu takisto vystupovali, takže aj čo sa týka kebyže toho výberu žánru, nie sme úplne, že nejak, by som povedal, že obmedzení, hej, dávame možnosť všetkému, čo bereme, alebo usudzujeme, že je kvalitné a respektíve, že na tom záleží tým ľuďom, hej, že... Ale ako to prebieha, že ja mám napríklad kapelu a môžem ti normálne tiež takto napísať na Instagrame, že mám kapelu, vám príde nejaký dopyt, pošle vám niekto napríklad ukážku tých svojich prác, alebo kapela napíše, že by tu chcela mať koncert a potom je čo? Potom je nejaké výberové konanie, alebo vy si to... Istým spôsobom áno, aj my si to očekujeme, čekneme si, že v podstate či nám to nejak zapadá do toho konceptu. Hovorím, nerobíme úplne všetko, hej, sú veci, ktoré sa hodia do iných priestorov možno v Trnave, aby sme sa chápali. A čo týka kebyže žánrovo, kam sa akože ťaháme, tak áno, sú to takéto tieto alternatívne kapely typu, ako som spomínal. A čo sa týka kebyže tých potom, by som povedal, viacej komerčnejších akcií alebo eventov, ktoré tvoríme, tak tamto ťaháme viac by som povedal, do toho rapovo, hip-hopovo R&B štýlu, lebo je to ten štýl, ktorý, dajme tomu, že neponúkajú iné prevádzky v Trnave, ktorým by sme možno mohli konkurovať, či sú to nočné kluby, alebo teda aj bary. My sme tu s Peťou ináč boli na jednom koncerte, teda Peťa možno aj na viacerých. Ja som si tu, Kamila, tak ti poviem, odžila viacero vecí. Áno? Ja som tu teda bola na jednom koncerte s Peťou v decembri, myslím, minulého roka. A bolo to veľmi príjemné, že tá atmosféra bola fakt, že taká, akože veľmi dobre som sa tu cítila. No čiže bol tu koncert, kde hral náš kamarát a spieval náš druhý kamarát a teda ešte mali tam tretieho na nejaký hudobný doprovod. Bolo to veľmi príjemné a ten koncert, nebolo to nejaká že veľká akcia, ale tak dobre som sa cítila, že doteraz si na to ešte hocikedy spomeniem a vždy, keď stretnem tých našich kamarátov, tak sa ich pýtam, že kedy bude ďalší koncert v Ozi. Čiže sledujte aj sociálne siete, tam sa dozviete o všetkých super akciách a keď tam uvidíte duo Domino a Cagi, tak sa na ňom možno, že aj stretneme naživo. Okrem tohto podcastu sa v tomto priestore nahrával aj iný. Vieš nám o ňom niečo viac povedať? Možno, že aký najzaujímavejší hosť sa v ňom vyskytol? Alebo nejaké takéto... Nedávno teda sme nahrávali podcast na našej teraske. Bol to podcast Pohovka. Týmto pozdravujeme kolegov podcasterov a ak nás aj vy chcete spomenúť v našom podcaste, nám to vôbec nebude vadiť. Vo vašom podcaste. A teda začali sme podcastom s celkom známym menom Separ a Cynthia teda, lebo je to tak ako, že ten podcast, ktorý nahráva, tak je väčšinou o jednom hostovi a chcela tento live obzvláštne o to, že to vždy bude o nejakom páre. Takže tentokrát sa to začalo, by som povedal, celkom známejšími. No, vy by ste mohli možno pozvať niekedy. Znova apelujeme, akože teraz sedíme na barových stoličkách, ale môžeme aj na Pohovke sedieť, nám to vôbec nevadí. My si aj čupneme, na obrubník sadneme, to jedno, však vy dvaja ste z ulice, ja som v podstate tiež z Linčianskej. Pozdravujeme. Zdravíme Linčiansku. No ale z toho, čo hovoríš, to znie tak, že fakt, že akýkoľvek nápad človek má a príde s ním za vami a keď to nejak zapadne, možno, že aj do vášho uvažovania a do toho, jak vy sa vlastne pozeráte na tú kreatívu alebo celkovo na svet, tak sa to dá zrealizovať. Že mám pocit, že tu málo kedy asi sa povie, že nie, toto nevieme, nechceme, nedá vždycky sa snažíme nájsť nejaký taký ten súzvuk z toho, že sa to dokáže spraviť, hej, že to dokážeme spraviť a dokážeme tomu ešte aj my prispieť, že to nie je len o tom, že niekto má nejaký nápad a my ho dokážeme tak trošku ešte tak zabaliť a vyplúť von, teda hlavne pomôcť tomu možno aj trošku marketingovo už, lebo v princípe sme 1.6. sme mali teraz od rok od otvorenia tej dennej prevádzky, že dovtedy tu boli nejaké eventy, nejaký koncert, nejaká kapela a podobne, ale reálne to fungovanie teraz momentálne škrtáme ten prvý rok a hovorím, že snažíme sa do toho tlačiť fakt tak, aby potom to možno bolo týchto kreatívcov trošku jednoduchšie. Mňa teraz len napadla taká úplne že vesmírna slúčka, že celé Ozi sa otváralo koncertom Bystrika. Ak mám pocit, že to bolo jedna z takých prvých akcií. Ono to bolo, že prvá akcia bola taká, že neverejná, hej, kde to bolo vlastne také súkromné otvorenie toho celého priestoru.
až potom sme vlastne sa nejak dali dokopy s Oskarom, kde videl, že áno, má to nejaký potenciál pre tých ľudí, pre tú verejnosť A ja som len chcela vlastne to uzavrieť, že my teraz nahrávame na bystrikové mikrofóny, takže vidíte ten vesmír. Táto vesmírna slučka Sa spojila. obletela celú Zem a vrátila sa A späť. stretlo sa to celé v Ozi. Proste, chápeš? Náhoda? Nemyslím. Počkaj, ale ak je Zem plocha, tak Zem je plocha, to sa tak nedalo spraviť. Čiže, ako to že- obletelo neviem. vlastne? Áno, ja som vo vesmíre nebola, To neviem, vy ste vlastne- boli? To vlastne len prešlo akože z tej jednej strany A, či B, či úsečka, či... neviem, jak to je. Dobre. A opäť sme pri geografii. Geometrii som chcela povedať, ale nejde nám už ani geografia, to ako... Nevadí, tieto nesnaž školské sa to, predmety, pôjde to preč, je to jedno. už nezachrániš. Dobre, čo už, nevadí, ale my sa zasmiejeme, keď to budeme strihať. Ja by som sa ešte vrátila k podpore alebo k priestoru pre tých mladých nejakých umelcov, lebo myslím, že každý piatok tu mávate také DJ-ské sety a to tiež hudobné. robia takí mladí chalani, že? Ešte áno, ako aj mladší, už teda menej mladší. Takto, jak sa to To vezme z jak ktorej si to pekne strany? povedal, mladšie, menej mladšie. Že Myslíš, že my dve sme už menej mladšie? My sme už menej, že on je ten mladší a my sme tie menej mladšie. Ale akože veľmi- mohol povedať veľmi aj starý, pekne. no ako menej Áno, mladší je Tak stále... ako, nikdy nevieš, keď ťa to chytí v Klepne. podstate, hej, Hej. takže Nikdy nevieš, kedy budeš menej mladší. presne tak. Kedy to začína, že si menej mladší? Podľa mňa sa to pekne Lebo nepýtajme. ja by som chcela stále byť mladšia. Ale my sme, len oni to nevedia. Ale Tak oni, ono, keď jak budú to v našom bereš? veku, budú vedieť, že my sme My sme boli. menej len už bude mladšie. neskoro. Ale my sme vlastne menej staré. Aha. Vieš? Ale ako Lebo sú keby, aj že- starší od nás. Áno. Keď vyťahnem dáta z našich teda sociálnych sietí, respektíve z ľudí, ktorí nás sledujú, tak ste stále, že Menej mladšie. Ste mladšie. Fakt? Fakt? Kokos, tak to by som To ja si netypla. myslela, že auditoria OZI, mne tak príde, že 25 plus. No, je to viac, okolo. akože aj my sa tomu nečudujeme, no proste tak to nejak bolo, lebo ono, je to asi prirodzené tým, že aké tie eventy sme robili na začiatku a tí ľudia vlastne nás tak akože vyhľadávali. Teraz Ja viem, hovorím, prečo to tak je. Počkaj, ale ja ešte mám lebo otázku, tu že hral- Samo možno nevie, koľko máme my 2 rokov. Lebo tu, ale vie. Hej. Lebo Oni tu to- hral Čeky. A on sem pritiahol vlastne takýchto... Áno, akože určite áno. Hej, určite vidíš, to je menej tým, mladších? určite to Tu tým, ale... pani marketing to celé Zas to pochopila. ve- vesmír. Aj čekím, ale ja si myslím, že to bolo aj tými akciami cez leto, že tí ľudia, ktorí sem prišli, tak videli, že sem nechodí tá klientela, dajme tomu, že 25 a menej. Hej? Že áno, boli tu už na takých akciách a chodia sem tí ľudia, alebo respektíve chodia sem ľudia tejto generácie, ale stále sa to snažíme udržiavať v tom, že proste dojdeš do toho priestoru a presne máš sa cítiť príjemne a nemáš ísť po chodbe a na zemi mať Chlorofil napríklad a podobne. Mne sa ale na Ozi páči, že aby sme možno pre tých, ktorí nevedia, že Ozi funguje normálne ako kaviareň Áno, a vo menová večerných relácia. hodinách ako bar. Dokonca sa Že tu vieš ponúka aj brunch, Peťa. Vieš o tom niečo viac povedať? Vieš čo, vedela by som a čoskoro sa to aj vy dozviete. Skvelých kreatívnych. Ale nie je to len tak, akože ono v podstate na začiatku to mala byť malá kaviarnička iba, hej, kde sa mala Ako predávať. rozlohou malé to tu určite nie je. To by som ako... Mala to Tam- byť Je to také Malá- menej malé. Malá kaviarnička. malá kaviarnička na okraji mesta, hej. A malý priestorček. A čo malý sa potom stalo? priestorček. Ono sa potom stalo tak, že v procese vytvárania toho V procese konceptu, stavby? V procese stavby. Ono nie, stavba bola postavená, ale v procese toho nejakého nastavenia toho konceptu kaviarne sme... Ale takto sa dá ísť do nekonečna, Tak vieš? sa išlo do nekonečna Ale a ja mám vlastne... pocit, že tak sa ide, lebo ja sama poznám už Ale však roky. zase to je dobré. A ja by som povedal, že ty si taký akože gastronomicko-eventový vlkodlak. Že ty keď sa akože zakusneš, tak už nabaluješ, vieš, a už ideš a proste to nezostáva len pri malých nápadoch, ale ty to Áno. A dotiahneš. čo to robí s tebou, keď je spln? To sú divy. Tak to, keby ste vedeli. Počkáme si. Keď máš možnosť to niekam posúvať, tak prečo to nevyužiť? Lebo hej? ja sama poznám tak, že mali sme mať sobotu jednu akciu a potom som zistil, že máme ešte druhú a potom, že však prečo nemať 3 naraz. Čiže môžeš mať malú kaviareň, ale potom vlastne z toho môžeš mať veľký multižánrový priestor a vlastne taký multihouse, že tu je priestor ako keby na všetko. Áno, tak môžeš časť domčeku prenajať určite skupinu ľudí, druhú časť domčeku ďalšie skupiny ľudí, môžeš mať otvorenú dennú prevádzku a zároveň môžeš mať hore ešte oslavu, takže ako v princípe dá sa to. Akože ono to je veľmi ale Je to o ľuďoch unikátny hlavne. priestor, No. že toto všetko sa vlastne dá spojiť v jednom. Ale super je, že to je také prirodzené, vieš, to nabalovanie. Že Áno, chceli ste áno. začať s malým, veď presne tak, akože taký prirodzený rast to má, že nie, že hneď megalomanský, že tak, ako to ten život prinesie, aké možnosti sa vám ukážu, tie vy dokážete využiť a pretvoriť na splnenie si snov, napríklad výstavou v Ozi.
Ako vznikla dielňa? Dielňa vznikla Postavili 2 steny. normálne, 4. som povedal, nebol som tu ešte vtedy, keď sa vytvárala tá dielňa. Ja tu cinkám, pardon. Cink, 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 ja vrzgam zase. Nevadí. Však nech sa zvukár potrápi. Nech to nemá také jednoduché, keď išiel domov. Dielňa vznikla asi preto, lebo Oskar je, by som povedal, od prirodzenia človek, ktorý k čomu priloží ruku, tak to vie robiť, takže čo sa smeješ, povedz. Od prirodzenosti? Od prirodzenosti, áno. Ale možno aj od prirodzenia, jak ty vieš, Kamila. Si videla? Však vznikol od prirodzenia. Presne. Súhlasím. Škrápkaj nohy a ticho. Nikto by si to nevšimol. Však to prešlo. Mne to práve, že strašne páčilo, lebo ja som to vždy na základnej škole pre celodreju takto povedala, že sa mi všetci smiali, vieš. Ja mám z toho opäť traumu teraz. Takže snažím sa tomuto slovnému spojeniu vyhýbať, ale... Takisto ako náš billboardový stôl, ktorý je biliardový. To je dobré. Takže áno. Billboardový stôl. Ale boli tak, že chalani chodte upratať billboardový stôl. A upratali vonku. Áno, biliard. Dobre. Mali gule Takže, na to. tak... Čiže to prirodzene nedá proste, že? Však ale billboardový stôl. Super, čiže keď mám nejaký nápad napríklad, ktorý by mohol byť na šiltovke, alebo na mikine, alebo na nejakom inom kuse oblečenia, tak sa môžem na teba obrátiť a keď si tak akože sadneš s tým človekom, obratiť a aj s tým návrhom. Dobre, Peťa? Na správnu mieru sme to dali, že neznamená teraz, že niekto dojde a teraz ja chcem fotku frajerky na tričko, na to vytlačíme. My to nerobíme ako keby, že Nie, to sú iné firmy. My to nerobíme biznisovo, my to robíme, pokiaľ je niekto fakt, že s nejakým nápadom zaujímavým, ktorý môže osloviť jednak nás a jednak širokú verejnosť, tak vieme s tým v podstate pomôcť a vieme na tom nejako spolupracovať. Super, čiže ste otvorení kreatívnym spoluprácam, tak toto vieme uzavrieť. Tak. Ináč, teraz keď pozerám na to tvoje tričko, máš tam 2 O, vieš, ako sa píše správne názov nášho podcastu? Hur-o-onky. My máme 3 O. Práve preto sme to spojili. Ale to sme nehovorili takto vizuálne, že si to viete vizuálne spojiť. sme to nepovedali. Ja mám nápad na názov nášho spoločného projektu. Hurózy. Ja Presne. už som to samovi povedala Tak nič. pred pol rokom. Ale mne nie a ja som to práve teraz vymyslela sama. To je na tom krásne. To je na tomto krásne proste, že vidíš. A preto žiadny nápad, čo máte vy, si nemyslíte, že je váš originálny. Presne tak. Všetko je vymyslené. Aké akcie nás čakajú v Ózii v lete? Pred mesiacom sme spravili prvýkrát našu spoluprácu s bratislavským konceptom Stredy v meste, kde tento koncept funguje už myslím, že nejaký ten rok. A ja som len tak akože skúsil napísať Máriovi, ktorý ten koncept dal dokopy, že či by náhodou to nechceli ako keby že spraviť aj v Trnave, lebo áno, mohli sme ísť zase po svojej osi a aj tak by to malo podobný... Vy by ste neišli po svojej osi. Vy by ste išli po svojej ózy. Ózy, áno. To sme nečakali. A... Takže mohli sme ísť, ale za mňa v podstate aj jednak bolo to pre mňa zaujímavejšie možno osloviť a teda dostali sme nejakú takú pozitívnu reakciu na to a pred mesiacom sme spravili prvýkrát tento koncept a ten bude pokračovať aj v lete. Momentálne sme dohodnutí, teda, že raz mesačne by sme to robili, lebo osobne si myslím, že zatiaľ Trnava není nachystaná na pravidelné stredy a respektíve štvrtky voľno bez práce. Hej, takže, lebo, tie stredy by ešte Trnava dala, ale tie štvrtky presne tak, hej, no, už ne. Takže... O tom tiež viem svoje, však my sme sa mali stretnúť štvrtok po strede a nestretli sme sa. Čiže štvrtky zo sama musí radšej stredka nedávajte. Tak, a teda v tom koncepte ide o čo? Môžeš to tak približiť pár slovami pre ľudí, ktorí nevedia? Jasné, je to koncept v podstate sa vyšantiť, vyzabávať v podstate cez týždeň. Tuto Peťa už teraz šantí so slamkou v pohári. Som dopila. Nie, uvoľní to trošku v podstate, lebo je to ten stred týždňa, kedy by som povedal, že človek po pondelku, útorku je celkom taký, že z roboty väčšinou natlakovaný a možno aj unavený a možno potrebuje fakt, že vypadnúť. Tie koncepty tu možno aj fungovali po minulé roky, trošku sa vytratili a my chceme byť tiež tako keby, že ako som aj spomínal, takouto alternatívou pre, či už to je pracujúci človek, študent, alebo kdokoľvek v podstate, kto sa chce ísť aj cez týždeň zabaviť. A to leto je podľa mňa stvorené na to, aby človek sa nechodil len cez víkendy, ale aj cez ten týždeň zabávať. Takže... A toto je zasa diera na trhu?
Trnavskom by som povedala, lebo akože málo kedy máš cez týždeň takú príležitosť a možnosť niekam takto sa ísť zabaviť, čiže podľa mňa to je úplne super. Aj pre nás menej mladších. A čo sa týka ako keby žánru, ktorým sa uberá tento koncept, tak je to presne ten žánr, ktorý nás sedí, aj preto to oslovenie v podstate, lebo ide tam vždycky o súzvuk nejakých žánrov hip-hopu, R&B a rapu, takže je to vždycky o nejakých DJov, 2-3 a nejakom špeciálnom hostovi, ktorý príde. Na prvom teda bol Separ, na druhom uvidíme, kto bude. Ešte neviete, či je to zatiaľ tajné? Je to tajné. Do keľu, teraz som veľmi zvedavá. A keď už sme pri tomto štýle, tak mne sa veľmi páčila akcia, na ktorej som sa opäť Kamila zúčastnila. Ocitla by som skôr povedala. Ocitla. A bola to akcia Ulica, ktorá sa tu konala, myslím, že v apríli. To bolo? Tak, 20. apríla. 20. apríla a to bola akcia, ktorá akože aj mne osobne je veľmi blízka, lebo ja mám veľmi rada pouličný životný štýl, by som povedala. A tam sa vlastne stretli rôzne odvetvia pouličného umenia. A to bolo akože, podľa mňa aj toto miesto dodalo tomu ešte taký správny vibe. Aj Mr. Vibe prišiel. Tiež to bol taký malý sen, v podstate vytvoriť nejaký takýto event. Ono v podstate malo ísť pôvodne teda o nejaký taký menší event, s pár workshopmi. Chápem, začína to tak ako vždy. Ale začalo to ako vždy, malým eventom a nakoniec to bolo v podstate, ono sa to tak nejak tak do seba pozliepalo a bol z toho vlastne dvojdňový festival, hej, lebo už v piatok to začalo tým, že sme tu mali koncert mojej reči. Mm-hmm. Tam som tiež bola. a sobota v podstate bola taká, že od rána sme tu workshopovali rôzne kebyže také kornery tu boli, kde vonku sme mali normálne rampu, kde skejťaci skejtovali a chalani, pouliční umelci malovali. Pozvali sme si sem nielen teda lokálnych, ale aj teda zahraničných, alebo respektíve zahraničných, polozahraničných by som povedal, lokálno-zahraničných umelcov. A teda chalanov, ktorí pobehali, by som povedal, že pomaly celý svet, čo týka toho pouličného umenia. Došli, zamalovali nám niečo na túto stenu, dali sme dokopy, by som povedal, trošku túto ulicu. Na stenu, aby sme to upresnili, že na stenu vonku, ale skrašli sme múr, ktorý oproti priestoru je teda múr. Áno, bol veľký, betonový, škaredý, šedý a teraz už je krásny farebný. Áno, ale že už je úplne iný. Pouličnú galériu. Presne pouličnú tak. galériu, presne tak. Super. Trošku sme chceli tú ulicu oživiť, lebo niečo nám tam chýbalo stále. Takže toto DJ hral aj vonku, aj vnútri v podstate. Vonku hral, kde sa tak akože freestylovalo, tancovalo. Vnútri na poschodí nášho hangáru bola súťaž v spolupráci s chalanmi z Breaking Slovakia. Čiže môžeme sa tešiť aj toto leto na rôzne podobné akcie. Ako si hovoril, že prvá bude asi teraz teda stredy v meste, tá bude pokračovať. Áno. A rôzne iné víkendové akcie, v podstate sme takým domovom after parties po rôznych eventoch v centre mesta. 20. júna máme podcast s Pohovkou, druhý diel, kde bude hosťom Adela a nie Viktor, ale jej otec. Takže bude to takisto trošku iné, zaujímavé a tak ďalej. A potom vlastne v sobotu ide prvý ročník Tequila Por Favor, čo je podobný štýl, ako možno niektorí poznajú, nepoznajú, rumové, džinové nádvory a podobne, tak tento rok sa pridáva ďalšia z akcií a to je teda tequilová akcia. My sa budeme viac menej sústrediť cez to leto na hlavne tú dennú prevádzku tej kaviarne. Momentálne sme teda pridali ešte kuchyňu od stredy do soboty, kde vlastne nerobíme iba raňajky brunch, ale budeme mať vlastne tú kuchyňu počas celého dňa v týchto dňoch. A popri tom budú takéto rôzne akcie, teda typu, že víkend, nejaké menšie koncerty a podcasty rôzne, možno aj raz tento podcast sa dostane do našej záhrady, do liveky napríklad. Takže lístky v predaji čoskoro. Ozy je super priestor v lete, keď nebudete vedieť čo. Už vás omrzia všetky bežné miesta v Trnave a okolí. Tak tu nájdete brunch, od stredy do soboty si hovoril, kuchyňa je otvorená, je tu veľmi príjemná terasa, na ktorej sa dá sedieť počas príjemného počasia. Ak už vám bude veľmi teplo vo vnútri, zase nájdete klimatizovaný priestor, čiže všetky vaše náročné to tu akože splní. Ale všetko sa vyvíja, vieš. A ja by som ešte chcela dodať k tomuto. Možno tu bude bazén budúce leto, čo ja viem, čo sa mi napadne. Tu je všetko možné. Je to možné. Vieš, to je priestor bez obmedzení. Presne tak. Ja som chcela len povedať, že mne sa aj tak stále najviac na tom všetkom, na celom projekte Ozy páči, že podľa mňa on tak prirodzene priťahuje kreatívne zmýšľajúcich ľudí.
Ja to môžem aj z vlastnej skúsenosti povedať, že dokým som nemala takéto svoje stále miestečko v kreatívnom centre, tak nejeden text môj vznikol práve tu. A to si myslím, že môžu veľmi využívať ľudia, ktorí buď fungujú možno v nejakých kreatívnych povolaniach a potrebujú trošku zmeniť office, alebo jednoducho potrebuješ občas zmeniť, aj mne to tak vyhovuje, že niekedy potrebujem proste zmeniť priestor. Priestor, presne. A toto je za mňa úplne ideálne miesto, lebo cez deň tu nájdeš taký ten správny kľud, ale zároveň si obklopený umením a kreatívnymi vecami, čiže za mňa je to akože miesto, ktoré je ako stvorené na vymýšľanie rôznych vecí. Hlavne tu zaparkuješ. A tu zaparkuješ. A ešte si dáš aj párku. Aj na obeduješ. Amen. Dobre. Samo, aké je tvoje guilty pleasure? Ale mám takú jednu vec, ktorú robím a to je, že milujem vodnú fajku v podstate. A to je pre mňa taký detox, kedy po všetkom celom tom dni sa schovám do môjho obľúbeného podniku a nepočúvam nikoho, jednoducho som tam ja, vodná iba si tam fajka. Ty a dým. A ja a dým. A celý svet zmizí. Ale občas tam aj som ja a dým a notebook a pracujem. A To už trošku kazí, ale chápeme. Kazí, ale áno, tam dokážem vypnúť. Hej. Toto príjmame za guilty pleasure. Aj taká pekná by som povedala. Že ani sa nemusíš za to hanbiť. Ako ja sa za to nehambím, ja to... Ale tak je to guilty, áno. Ale nie je Podporujeme zdravý životný štýl. Áno, presne tak. No. To je jediné také moje, by som povedal. Párky alebo párty? Party? Môže byť. Jak rýchlo hneď. A radšej Ozzy otváraš alebo zatváraš? Zatváram. A potom otváraš na druhý deň ráno? Nie, lebo ja vlastne ho zatváram aj otváram, ale radšej ho zatváram. Áno, lebo že po všetkom akcia sa Lebo podarila. mám nad všetkým dohľad. Vpredu biznis alebo vzadu party? No. Vpredu biznis. Vyrastol si samo. Čo Trvalá alebo... Dospel si. Trvalá alebo jednorazová? Vysvetli si to, ako on A chce. jaká je jednorázová? A aká trvalá? Aká je trvalá? Trvalá. Dobre, Už som dospel. to sme radi. My staršie, teda ako to bolo Presne. viac mladé, či menej mladé, Menej či mladé. už neviem Menej- ako. Viac staré a menej mladé. Menej mladé. Teraz sú obidve Staré sa dobré a nepoužíva. nevie si vybrať. Tak my oceníme tento výber. Peťa, daj si hip-hop a pome. Alebo hip-hop. Ja musím obidve povedať, Kamila. Hip-hop, dobre, povedz si Gin obidve. vo fľaši alebo gin v toniku? Gin v toniku. Ale ja som myslela takého gina, vieš, čo ti vyčaruje? Neviem, ale Lebo veď on je chápavý. ja si Veď ja viem. vyčarujem. No dobre, dobre. Ja som tomto strašne taký, No, že gin v Dream is toniku to si big. každý vyčaruje, tak to vám Presne tak. poviem. potom ako si ja vyčarujem, tak si dám gin v toniku. Aha, dobre. Vidíš, ja hovorím, že on je vlkodlak. Zlatý alebo kanál? Tu ja teraz vidím ten zápas, že bije sa v ňom to pouličné ja. Lebo ja som staré. zlatý ako zároveň kanál. Áno, však takže toto. to je Tam je ten vieš, výber že- ťažký. Však Ale môžeme musím to povedať kľudne... zatiaľ, že kanál. Ja som rada, že ešte si kanál. Áno. Dobre. A tým, v podstate, že títo dvaja moji respondenti, alebo teda spolumoderátori sú už v kanáli, tak ja by som tento podcast asi aj ukončila. Škoda. Mne sa začalo páčiť. Až teraz? Po 3,5 hodinách to samo ocenil. Neboj sa, veď my s tebou radi vymyslíme nejaké live nahrávanie tuto u vás v tomto krásnom priestore a ak vy, kreatívci alebo aj iní ľudia, ktorí nás teraz ste si vypočuli túto epizódu a napadla vám nejaká krásna myšlienka, ktorá by sa dala zrealizovať, ale nemáte priestor, pozrite si Instagram a sociálne siete Ozzy, zistite, či sa to hodí k vášmu projektu a kľudne napíšte Samovi, ktorý vám tak ako nám pekne odpovedal, aj určite vám pekne Alebo odpovie. ideálne prídite sem na kávičku. Na brunch. Vyhľadajte Pýtajte sama. si Čo? na bare sama. Pýtajte si sama. Pýtajte si na bare sama a možno sa tu aj s nami v lete na nejakej akcii stretnete. Presne Ahojte. Čaute. Ahojte. Ďakujeme. Out for the Ty nespievaš zvučku? Na ne sa nedá s tebou.